Uplynulý víkend sa v Žiline bojovalo o majstrovské tituly. Na schodoch pod Hájikom sa konal už 12. ročník majstrovstiev Slovenska v behu do schodov. Sme sa rozhodli urobiť to ináč, že pred rokom sme mali taký fakt testovací ročník na vyhliadke na Dubni. To bolo také komorné a tu sme to dali trošku už viac a je to dobré, mne sa to páči, vo je to vonku, je trošku chladnejšie, ale je dobré a treba to meniť, nech to ľudia zažívajú ďalšie veci, ako život je zmena. Ako načotol organizátor, tak dejisko zmenilo svoje zázemie. Predošlé ročníky sa konali vo výškových budovách v Žiline. Tento rok sa beh uskutočnil v exteriéri. Navyše zmien sa dočkal aj samotný formát pretekov. Bežalo sa v dvojiciach, z ktorej postúpili do ďalších rozbehov len víťazi. Je to náročnejšie, musím povedať, je to rozbehy. Na druhú stranu beží sa tu 35 sekúnd, 40, takže je to šprint. A aspoň ten človek má druhú, tretiu šancu, takže uvidíme, či necháme tento model aj o rok, alebo tam je ešte niečo iné a sme radi, keď niekto príde, športuje trošku, znamená, kam z mesto podporiť, čo bez nich by to nešlo, bez debaty tento rok. Takže my ďakujeme za všetko, že vôbec môžeme behať a tešíme sa zase na rok. No. Pretekárov tak čakalo 175 schodov. Do finále sa prebojovala dvojica Štefan Štefina a Matúš Kuriak. Viac síl vo finále mal Štefina, ktorý obhájil titul majstra Slovenska v behu do schodov. Medzi ženami triumfovala Kamila Chomaničová. Bezprostredné pocity sú super, strašne unavený a som rád, že sa mi podaril obhájiť titul, aj keď bola úplne iná trať. Ďakujem Bohu, vyšiel mi celkom dobrý žreb. To mohol dosť urobiť. A super spestrenie na takýto novembrový deň. Štefina nič nenechal na náhodu. Trať pretekov si bol prebehnúť už počas týždňa pred pretekmi. Bol som tu v útorok. Zabehal som až hore. Aj za Andrejom Pavlenom. Ten povedal, že by prišiel, keby to ide až povrch. Ale tak toto je pre takých sprinterov, no a také krosy hore, dole, v hore, že technicky náročnejšie tréningy. Zabehal si aj samotný organizátor podujatia. Tomáš Čelko skončil tesne za stupňou víťazom na 4. mieste. Je to strašne ťažké, ja teraz hlavne už som dušu dobu netrénoval a tento týždeň bol extrémne ťažký pre mňa v práci a doma, takže som vôbec rád, že som 4. A tak mrzí to, no, keď človek nemá tú medailu, takže musím potrénovať.